Dnes si vytvoríme takýto zaujímavý switch. V zapnutej forme chceme vidieť slnko s obláčikmi na žltom gradiente a vo vypnutej chceme vidieť mesiac s hviezdami na nejakom tmavšom gradiente. Tento komponent vieme vytvoriť pomocou klasických composable funkcií, pomocou composable funkcie layout, ako aj pomocou canvasu, ktorý som zvolil ako podľa mňa ideálne riešenie. Zavoláme si teda funkciu canvas a vypracujeme najprv tvár a pozadie tejto funkcie vo forme gradientu so zaoblenými rohmi. Volať budeme teda funkciu draw around rect, kde namiesto farby použijeme brush s vertikálnym gradientom. Zatiaľ sa venujem len svetlej téme. Corner radius nastavíme na polovicu výšky, aby sme dosiahli požadovaný tvar zľava aj zprava. Ako druhú pridáme ručku vo forme slnečka na začiatku nášho canvasu. Bude to obrázok, preto voláme draw image, ktorý prijíma image bitmap. Ten vieme z resourcov získať volaním imagebitmap.imageResource. Musíme si tiež dať záležať, aby slniečko nepresahovalo okraje switchu. To spravíme pomocou atribútu DST_size, teda destination size. Výška a šírka musí byť rovnaká s výškou prepináčika. Odporúčam vám vo vlastnom čase dopracovať aj možnosť paddingu. Ďalšia drobnosť, ktorú potrebujeme, sú obláčiky. Ich veľkosť žiaľ potrebujem prerátať podľa veľkosti slniečka alebo podľa celého switchu. Ja som šiel podľa šírky switchu. Možno by to bolo vhodnejšie skôr podľa jeho výšky. Záleží na čo a v akých veľkostiach by sa tento switch používal. Výpočty sú krkolomné a neskôr sa ukázali neúplne správne, ale to opravíme. A poslednou časťou je vnútorný tieň. Takýto modifikátor nemáme, preto som si ho vyhľadal. Našťastie hneď prvý článok obsahoval použiteľné riešenie. Copy-pastol som toto riešenie do nového súboru, aplikujem drobné úpravy a máme hotový aj vnútorný tieň. Teraz poďme riešiť vypnutý variant tlačidla. Do našej composable funkcie si pošleme dva atribúty, ktoré používa aj klasický compose switch. Dám si záležať, aby sa aj parametre volali rovnako ako v prípade Material Design Switchu. Celý canvas spravíme clickable. V ideálnom prípade by sa hodilo použiť aj pointer input, aby sme vedeli switch aktivovať nielen klikaním, ale aj ťahaním. Ak bude teda náš switch checked, chceme zobraziť iné pozadie. Nejako mi nenapadlo toto pozadie animovať. Správnejšie riešenie by bolo pre prvú aj druhú farbu gradientu používať Animate Color as State. Ďalej potrebujeme implementovať ručku alebo posuvník. Keď som vyberal obrázok, pre istotu som si skontroloval, či je výsledok Image Resource cacheovaný kvôli optimalizáciám. Keďže vidím slovíčko key, nebojím sa, že by sa obrázok vyťahoval z resursov opakovane. Good for me. Vytvoríme si teda mesiačik zarovno so slniečkom. Pri animovaní prechodu totiž potrebujem kresliť oba obrázky, každý s nejakou vlastnou alfou. Pridáme ešte hviezdičky, podobne ako obláčiky, a správne ich umiestním. Teraz pridáme prvú animáciu. Po kliknutí na našu composable funkciu potrebujeme animovať presunutie posuvníka. Animovať budeme, ale len medzi hodnotami 0 a 1, keďže presné hodnoty nevieme mimo draw scope canvasu zistiť. Ak bude hodnota 0, zobrazíme mesiačik aj slniečko na jednej strane, ak 1, tak na strane druhej. Teda pozícia sa bude animovať medzi nulovou pozíciou a šírkou switchu minus veľkosť posuvníka, aby sa nám tento posuvník nevykresľoval až mimo nášho switchu. Pre odrazenie rúčky použijeme atribút DST_offset, teda destination offset. Ešte sa chvíľku pohrám s alfou, kde som použil nesprávnu premenu, chvíľku som musel hľadať problém. Po opravení chyby výsledok vyzerá pomerne dobre. Ešte sa trochu vyhrám s hviezdičkami a obláčikmi. Tu sa ukázal môj prvý výpočet nedokonalý, pretože pri rôznych veľkostiach switchu som dokázal dostať rôzne rozťahaný obrázok. Na mojom GitHube nájdeš vyladené správnejšie riešenie.